Čaute, ja sa volám Mišo a toto je môj prvý FPV vlog, ktorý točím. Idem na také staré miesto, kde zvyknem lietavať, ale nebude to samozrejme iba o tom lietaní, ale bude to o zaujímavých miestach alebo takých, kde proste chodím. Dneska idem trošku neskoro, pretože za pol hodinu nám zapadá slnko, takže bude to vlastne taký rýchly polet. Takže poďme do toho. Takže dal som prvú baterku na taký rozjazd, dal som si cigu, v podstate za 7 minút zapadá slnko, čiže ešte také 2, možno 3 baterky stihnem, uvidím. Dneska sa mi celkom dobre lieta a je absolútne bezveterno, príjemne, 20 stupňov, takže ide to normálne, že samé. Mám toto miesto rád, pretože sú tu presne takéto tie spoty, proste tie miestečká, kde sa dá podlietavať, nadlietavať, dá sa nejaký loop spraviť.
Transmitter battery low. No, takže stala sa vec, že mi došla baterka vo vysielačke, takže iba 2 baterky odlietané. Ale myslím si, že na úvod celkom OK, takže v ďalšom videjku sa sem vrátim a natočím tu určite aj za lepších svetelných podmienok nejaké to ďalšie video. Teraz som sa v podstate stihol iba tak trošku rozlietať, čiže nebolo to nič moc, ale na budúce to bude peklo.